Jo ľudia, dneska si tam u ďalšieho videa po takej dlhej dobe. Mesiac som nenatočil žiadne video, takže rozhodol som sa natočiť nové video s mojou sesternicou a s mojim bratom a nehejte teraz moju sesternicu, lebo jej sa vybil mobil a zobral môj mobil, ktorý je už starší trošku, ale je iPhone 13 Pro. Takže, hej. A ja mám iPhone 15, na ktorom točím tiež videa, takže tak. Jo. A neviem, čo počujete, ale okej. Určite ťa počujú. Takže ja to dám ešte v kapke, tam dám na 1000%, aby ťa to počuť. Aha, ja tiež mám. Ja som to zľakol, už tak tu mám. OK, ale taká biela písa vyhrá. Takže dajte odber a like a ideme na to. Takže to máte... Počkaj, mi si tak čo, kamu. Ale čo je na to, v tejto hre to strašne seka. Trošku, čo tak bylo. OK, dobre. To je Akože tu, Serus, a kde je môj brat? Môj Mileško. A tu si! Ty kokos, ty aký... Počkaj, Lash Life, my Lash. Lash Life, nie? Nie, to nie je Lash Life, čo ja tancujem. Je tu aj... Si a Krang. What the fuck? OK. Bro, co tohle je ako... Je tu toto. Co máte? Incontent. Ja už mám po 5. krát asi Incontent. No a tiež. Si aspoň mala hero. No. Ja odchádzam. Ty kokos, jak som sa zľakol, Miloš. To mám under. No nemám. Ja viem, že ty nemáme niečo. OK, kamo, ja idem. To si ty, Miloš? To si ty? Jo. Hej? Kto? Ja vyzerám jak dievča. Hej? Ja vyzerám jak dievča? Nevyzerám. Čo ste? Čau! Kamo, fakt vyzerám jak dievča. Lebo mám toto na hlavu, ne? A ľudia, takýto skin, však máme Robuxy. No. A pozrite, ja som hneď tu druhý najlepší a mám, pozrite, koľko mám. 3, 2, 1, tu máte 66 000 šerifov. No, nerobíš mi sa radu, hej, to je fake, je to namodované, hej. Ale hrajem. Poďte za mnou. Kamo, vy bugujete, daj. Kokos, vy ste úplne daj, zasekaní. Nezavádzaj, vole. Ja sorry, ale ja teda hľadám taký. Čo? Prepáčte za ten zvuk, ale moja sestra, ktorá má 5 rokov, pozera teraz ma. Naša Advenic. Hej, takže sorry. Bude to asi hrozne, mám zavádzať. Torici, ja neviem už rozprávať. Ani zabudol som, čo som chcel povedať. I'm so sorry o to. Hej, I'm so sorry o to. I don't care, but... Nikto tu nie je. Nigga. Ty se... More, vo videu mi nehovor také veci. Dorici. Ja teraz musím tam dať taký alarm. Ja počkaj, idem za vami. Vy ste tam ešte stále? Ja neviem, čo dávam. Ne! Neci. Tá biela. Piča. Hej, ty vole. Vieš, to má muder? Vieš, to má muder? Nie. A mi to strašne seká, okej. Táto tu happy girl. Happy girl. What the fuck, kamo? A ja sa musím zabiť, lebo mi sa respawn. Ty si hodil. Ja? Hej, lebo si... Jasunke. Tak si treba. Ja žijem? Ja neviem. Nerob si srandu. To jak? Kamo. Tu hľadám pištol, či toto tu hľadám, neviem ani. A akože fakt, počkaj, ty fakt žiješ? Hej, ty si... Ja tiež hľadám, ale... A Miloš, skús Dorici, skús chodiť. Ja som východňar, hej. Ja som vám poradil, aby ste chodili, a vy nie. Ja si tu hľadám, dať čo tu. Joj, kamo. Ste tam poslední dvaja zostali. To... No nic.
Nie tu kto napísal. Je to ešte... OK, dobre. Neviem, či to bude dlhé video. 10 minút max. To je koľko? To je dosť. OK, ale no. A už Počkej, ja musím... ideme vonku. Ideme No ja musím hľadať. Mil... Čo je? Ja... Mil base. 2 boty. OK, choď preč. Videl, ona tu levituje. Táto tu. Pani Catová. Pani Čopová. Ju nepoznáte, samozrejme, to bola Muder! To bola Muder, viete. To bola učiteľka naša. O, tu je dáky. Ty čo robíš, aj čaje? Poď sem. Čo? Nedaj, prosím. Ja tu hľadali. Pozor! Karolina! Tu za tebou je. Pištol. Ja som nezabil šerifáka. Ty si múdr, hej. Hej. Dobre, ja si ma nezabíjaj, lebo... Hej, ja chcem to tú kravu zabiť. Ty vole. No čo ti povie, je to ťažké. A to koľko? Tu máme tiež 5 minút. Asi, no. Tak dobre, ja idem. Ale to... Ja sa budú tančiť. Ale to... Dáka nubka mala, že Muder. A tu je dáky hacker. Prosím, poď sem. Dobre, zabil som hackera. Hej. Napíšem ti dačoj. Čo ja mi Jaj, teba musím zabiť. Hej, lebo ty máš incontent. Chceš debil. Za to ťa zabijem, chceš? Dobre, jedna. Čo? Počkaj, však ešte tam je dáka. Jo, zabil som ho, poď. Ty kokos, to jak strela. To je Vali? Toto? Aj Vali. Nie za mnou? Nie. Ja ťa čakám vonku. Nie, čakaj. Okej, ja to budem takto. Kde si? Komu? OK, ešte. Ja tak poď. A kde si? Tu. Kde, vonku? Nie. Dunka? Hej. A čo robíš tam, Dunka? Čekám. A co čekáš? Ty ma vidíš? Nie, prosím si to mal vidieť. A jak ťa môže vidieť? No? Poď vonku. Nie. Pozri, aj kde som. Okay. Tak ja idem za tank. Za tank. Tu na za tankom. Za tankom, však tu je tank. Okej. Dobre. Dobre, ja už idem tu. Kde si? Nie si, halo. Ty ma troluješ. A tu si! Jak som ju vyštartoval? Áno! A ešte jedna hraje. Kamo. A kde je pištol? Time's up, vyhral som. Nie, ešte jedna. No ja viem, taká nubka. Ešte jedna. Emka. A kde bola? Tam hore. No by si tu myslel, že nebola tam. No už ide si. Tak ale vyhral. Už sa skončilo. Incontinent wins, ale zabil som. Šerifáka som zabil. Nahral si. Ja som prehral, som druhý najlepší tam ty. Hej, už čo? No. Som tretí, no. Si druhá. Ja som piatý. A ťa prebehnem. Som tretí. OK, kámo, prosím, je tu taký opening box. Ja neviem, čo mám. Ja neviem, čo mám. Poď sem.
Počkaj, táto má múder. Kde si? Ja mám múder. Nemáš. Nemám. No. A kde si? Kokos, jaká rýchlo. Ty si múder, jo? To je múder. Samozrejme! Ale si múder. Ja ti zabijem. Počkaj, čo? To jak som spadol? Dobre, že si na chytré hraje. Počkaj, ja zabijem všetkých, hej. Takže ty to neraješ. Aha. Takže príbeh. Prosím, poď na to. Let's go! Ne, počkaj. Fú, kamo. Hej, a kde sú? Neviem. A tu je jedna borka. Zabil som ju. Tu je tá čierna, tu. Nerob si srandu, že zobere. Ešte jedna? Ešte jedna žije. A kde? Tam, na kuchyni, tam. Vzadu za tom. Kde v kuchyni? Však tam! Ty vole, však tam vzadu. Kde zadu? Choď. No. Choď. A tam. Nie, tam, tu nie. Tam tie dvere, tam. No. Tam je. Dole. Nie. Ty seš tako... Aha. Pri stole. A tam zadu. Tam, hej. Tu, hej. A v garáži? No. Hej. Ty seš taková A kde je? Počkej. Sa pozri asi, nie? Tam dole. Kde dole? Tam. Ale kde dole, pekle? Ty máš to ešte? Však počuješ, kde? Nepočujem. Ja nemám náhlas toto. Tam. No. Ja som ho nezabil. Počkaj. Ešte mi užre. Aj. Je to tam. Nie. Prečo? Prečo toto je rozbité? Počkej, dáme si sladko. To je moje. To je darček pre mamu. No nic, guys. Po druhýkrát? To bolo aké náročné. Ľudia, keď sa vám páčilo videjko. To je dlho, už 15 minút. Toto je dlhé. Tak ešte. Hej. Sorry ľudia. Musím ešte točiť s vami, ja nechcem už. Ja neviem. Musím. Napíš dačo. A čo napíšem, ale chodzori si. OK. I just did some nerdy. Dorothy. Incontent. Ja som napíšel, vieš čo? Viem. Kto má? Po. Hej. Napíšem. Hej. Napíšem. Ja sa idem skryť. Toto je posledné kola. Máš to. Kto má? Napísala to. Kto má múder? Neviem, daj si týpek. To som napísala. Pro. Ale mám múder. Hej, určite. Naozaj. Mám veľký. Sorry guys, to ste nikto nepočuli, čo som povedala teraz. Ja som utekol, ja som bol v aute a som bol v dodávke. Ne! Kámo, ja som mal také šťastie. Nehač po mne tie... No. Zajímate? Ne, prečo som to... Kde je? Tam tej kanalizácii. Ľudia, mňa to už nebaví. Ty, Oh my god, on ma strelí. on ma zastrelil. Môže on ma strelí? Pozri sa na to, ja som si... Čo to sú za sluchátka? Vy to nevidíte samozrejme, ale tieto sú mega. Tieto sú dobré. Čo, ne? Možno.
Mám už plán. Ideme na to ľudia. Pol. Ja ešte stále točím až na to nevadí. Ideme! Ľudia, keď sa vám páčilo videjko, dajte... Let's go! A Karolina prišlo výklad. Keď sa vám páčilo videjko, dajte Like. odber, subscribe. Ešte som vám preložil ešte, hoď sa na určite dajte odber. A ja sa budem tešiť u mojich nových, nového videa. Hej. Tak čau a pozdravujte Maša a Medveda. Čus, volaj. Čus.